priateľkou by sme chceli rozrásť rodinu. Ja bývam v dvojizbovom a hľadáme troj, štvorizbový. To znamená, že už hľadáte spoločné bývanie? Hľadáme spoločné bývanie. Bavili ste sa aj o tom, že kde by ste chceli bývať? Ideálna by bola túto lokalita okolie Pezinok. Prečo byt a nie dom? Preto byt, pretože je dôležitý náš rozpočet, ktorý je do 180 000. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.